Dobrý deň, vážení diváci. Som rád, že sa opäť vidíme v relácii Bez cenzúry. Dnes sa budeme rozprávať s politickým komentátorom, doktorom Jánom Baránkom. Ďakujem, že si prijal pozvanie do našej relácie. Ďakujem, pozdravím všetkých, aj teba samozrejme. Teší ma. No tak poďme tak všeobecne. Mali sme tu parlament voľby, celé Slovensko bolo z toho premotivované. Ako to z môjho pohľadu dopadlo? A čo prekvapilo, čo zaskočilo, potešilo? No, ja som ešte v lete možno, keď som mal tie rokovania zo SNS, ja som tedy povedal, že môjim akutným primárnym záujmom je, aby sa progresivisti nedostali k moci. A že urobím všetko legitímne, samozrejme, a legálne preto, aby to tak dopadlo. Snažil som sa z tej mojej pozície, čo sa dalo. No, takže v tom, ak mám byť kompatibilný sám so sebou, hej, musím povedať, že dobre. Lebo, tak nejdem tu teraz rozhádať, pre mňa je ten progresivizmus ako totálne zlo, hej, politické, aj kultúrne. Ale na druhej strane, keď si to zrátame, hej, je tu veľmi veľa voličov, ktorí volili to progresívne Slovensko opticky, aj keď triezvo uvažujúci politik progresívneho Slovenska vie, že v podstate to nie sú ich srdcoví voliči, ale majú protestné hlasy proti Ficovi. Takže tamto treba o niečo zúžiť a pridáta samozrejme k tomu SAS, ktorá je predsa len umiernenejšia, je liberál, taká viac liberálna ako progresivistická, lebo ten progresivizmus je vlastne kultúrny marxizmus alebo neomarxizmus. Hej? Aj so všetkými tými črtami vrátane o tom, čo nasledovala frankfurtská škola a tak ďalej. Takže z tohto uhla pohľadu si myslím, že Slováci do istej miery potvrdili to, čo sa o nás rozpráva, že sme takí konzervatívnejší, a už nehovorím v porovnaní s Čechmi. Hej. Čo ma teda v podstate ako potešilo, i keď musím povedať, my vlastne nemáme normálnu konzervatívnu stranu politickú a suplovalo takýto subjekt, suploval Smer. Čo je anomália, aby sociálna demokracia suplovala konzervatívnu stranu. A je zvrátanie tém. Hoci Robert Fico v tých okamihoch vystupoval ako kvázi konzervatívny pronárodný politik, čo sa za tou sociálnou demokraciou nevylučuje, tá pronárodnosť. Ale toto je tá bieda slovenskej politiky. Lebo KDH ten konzervativizmus nezastupuje. Do istej miery samozrejme Republika, len tá sa nedostala do parlamentu. A to ma prekvapilo, hej, keď mám odpovedať na tvoju otázku. A tam si myslím, že nastal ten taký okamih, a ja som k tomu aj vyzýval totiž to, v takom predvolebnom videu, aby ľudia volili strany, kde majú istotu, že ten hlas neprepadne a kde majú istotu, že deň po schválení programového vyhlásenia vlády majú ľudí, ktorí sú schopní vládnuť. Lebo my sme naozaj, a to sa ukáže, my sme naozaj v najhoršej situácii v roku 1993. Či to je ekonomická, či to je aj situácia, nie kultúrna v kultúre, ale v tej nekultúre. My máme dnes rozdelené rodiny. Hej, tá spoločnosť, to je naprieč rodinami. To začalo za covidu. Pokračovalo to ukrajinsko-ruským konfliktom. LGBT agenda do toho a tak ďalej. Spoločnosť treba upokojiť nielen ekonomicky, ale treba ju upokojiť aj z tohto uhla pohľadu. A tu mám obavu, že to nedokáže ani jedna, ani druhá možná koalícia, ktorá sa dnes javí ako dve. Hej. Hoci teda Majerský, chvála Bohu, dnes povedal, že nepôjdu skrátka s tým progresívnym Slovenskom. Takže vlastne možná už je iba jedna koalícia. Určite sa nepodarí, lebo to je antagonizmus založený na fanatizme a aktivizme. Hlavne z tej strany tých neomarxistov. Ale minimálne potrebujeme niekoho na upokojenie tej situácie, niekoho, kto povie
napríklad na, tú, na to upozornenie URSO, že nepôjdu tie ceny energii od 1.1. elektrina o 80 a plyn o 100% hore. Že to za prvých 15 dní vládnutia, že upokojí tu, aspoň v tomto tú spoločnosť. Lebo tu treba jasne, explicitne povedať, tá vláda nebude mať 100 dní. Vždy sme si boli zmyknutí, hej, že prvých 100 dní necháme vláde. Dnes nemajú 100 dní. Dnes majú možno 2 týždne, aby sa naučil, ktoré sú na ministerstve jeho dvere. Aby nevpalil, ja neviem, nejakému riaditeľovi odboru do dverí, aby si zapamätal, na ktorom poschodí sedí. Oni musia okamžite začať vládnuť. Preto ja som taký apel dával aj na to, že tých odborníkov potrebujeme, lebo ide zima. A treba rokovať, a ja to hovorím na rovinu, treba začať rokovať s Rusmi o priamých dodávkach plynu a tak ďalej. To teraz asi není predmetom, hej, hodnotíme voľby. Takže ten neúspech republiky ma úprimne prekvapil. Ja som robil prieskumy ako polis. Ja som nepochyboval o tom, že tá republika sa tam dostane. A teda môžem povedať, že som mal tie prieskumy veľmi presné. Mne napríklad Smer osciloval dlhodobo, a však ty vieš, lebo však... Hej. Dlhodobo medzi 22 a 25%, 22-24, ono to tak aj dopadlo. Aj ten Hlas nakoniec, aj to Progresívne Slovensko. Takže až tak ma to neprekvapilo. No a druhá vec, ktorá ma veľmi, veľmi, ktorá ma prekvapila, a neviem, či sa tomu budeme, teda musíme sa tomu venovať samozrejme, aj keď viem, že máš popísané témy, ale je SNS. A nie to, že sa dostala, ale to, že z 10 členov poslaneckého klubu budúceho, hej, je iba jeden zo SNS. A tu vidím obrovský problém. Takto. Ty si pri politike dlho, ja som pri politike dlho. Vieme, že keď sa riešil nejaký problém, hej, tak sa zišlo predsedníctvo strany. Niekedy priamo rokovalo aj vrátanie poslaneckého klubu a prijalo sa nejaké rozhodnutie, lebo nie každý z predsedníctva bol v parlamente. A prijalo sa nejaké rozhodnutie, ako ten poslanecký klub bude hlasovať. A ja si teraz neviem predstaviť, ako to bude celkom fungovať, keď si zvolá Danko predsedníctvo, ktoré príjme rozhodnutie, ktoré absolútne nie je záväzné. Lebo oni nie sú členmi. Tam nefunguje nič, že stranický trest, alebo ja neviem, si člen strany, nejaká stranická poslušnosť. Nič tam nefunguje. To není. To není. A tam vidím, a popri ešte schopnosti Andreja Danka niekedy neočakávaných rozhodnutí a krokov, tak poviem to komodne, aj takto, má tam kufovcov, má tam Tarabu, má tam národnú koalíciu, Huliaka, hej. Určite Taraba s Huliakom samozrejme budú kompatibilní dovtedy, kým to bude zabezpečovať tú stabilitu pre nich, lebo však majú 4 roky, v podstate zabezpečený príjem. To je veľmi dôležitý aspekt každého vládnutia, každého fungovania parlamentu, lebo my si tu nenanavarávajme, že tí poslanci sú tam na to, že im ide o tú krajinu a ne, oni sú tam preto, že na 4 roky má vystarané. To je zlý volebný systém, ale to tiež nerozoberajme. Ale na druhej strane si treba uvedomiť, že aj Taraba, aj Kufa majú svoje politické strany. A Huliak, pardon. Takže ja nechcem teraz predikovať, že je to odsúdené na zánik. Ja len chcem upozorniť, že tu sú obrovské rizika. A nehovoriac o tom, ale toto neviem, toto možno aj ty mi dáš za pravdu, nedáš za pravdu, mne dochádzajú informácie o tom, že Taraba chce prebrať to SNS. Hej. Ja, teraz to nie je niečo, je môj názor. Ja len hovorím, čo zo zakulisia akože dostávam. Takže ak si to takto... No potom poďme k Hlasu, ktorý ano, získal viac, ako mal v prieskumoch, objektívne. Či teraz tí voliči republiky dali prednosť Hlasu alebo Smeru, ťažko povedať. Tam je totiž jeden fakt.
Tá účasť bola mimoriadne vysoká a prieskumy boli rátané z nižšej účasti. Prečo? No lebo keď máš veľa nerozhodnutých, tak logicky rátaš výsledok len z rozhodnutých, tak musíš, tá účasť je akože nižšia. Hej? A to bol možno problém aj republiky, ak ona mala nejaké tvrdé voličské jadro a už nemala nejak veľa voličov medzi tými rozhodnutými, nerozhodnutými, a účasť v absolútnych číslach sa navýšila, tak relatívne čísla s tým pádom poklesnú a oni sa tesne nemusia dostať. A toto sa stalo aj Aliancii. Lebo ja som tie prieskumy robil, ja som vždy mal Alianciu nad 5%, ale pri 55-57% účasti. A to je takisto typický prípad. Je to etnická strana, ktorá nemá medzi nerozhodnutými voličov, takže má fixný, ako keby fixný počet tých voličov a tým, že sa navýšila účasť, jej to relatívne, tie hodnoty relatívne klesli a sú takisto pod 5%. Sice tesne, ale sú pod 5. A mne to vychádzalo vždy medzi 5,3 a 5,8, tá Aliancia. Takže aj tento aspekt, o ktorom sa málo hovorí, preto to spomínam, lebo tá vysoká účasť opticky deformuje tie výsledky prieskumov, ktoré boli logicky, keď bolo veľa nerozhodnutých, logicky museli byť vyrátané z nižšej účasti. No, takže toto ma až tak neprekvapuje, keď už si to takto viem štatisticky zdôvodniť. Hej? A prekvapuje ma absolútne mizerný, ale absolútne mizerný výsledok Borisa Kollára. To som fakt nečakal, že ani 3%. Toto, ako tieto demokracie a rôzne také, to je v poriadku, hej, to. Ale Boris Kollár, no, že nebude mať ani 3%, to pre mňa bolo najväčšie prekvapenie volieb toto. To som si teda nehal na záver, ale toto bolo pre mňa absolútne najväčšie prekvapenie volieb. Či mu až tak naozaj poškodil ten Matovič, alebo či mu poškodili aj tie informácie, ktoré na poslednú chvíľu pred voľbami vyšli von od tých jeho partneriek. Ja už neviem, ako to ako vlastne to ani není podstatné. Hej. Ako opticky to môže, alebo možno to aj o tom, že tie jeho voličky, on má prevažne voličky, keď emotívne, zrejme volili hlavne emotívne, zistili, že on sa tak škaredo správal a užialená mamička teraz povedala fuj, fuj, fuj. Ako tak, tá emócia musela zohrať veľmi silnú úlohu asi. A čo si myslíš, tie strany, ktoré sme spomínali, ktoré neprekročili tú 5% hranicu, všetci tí lídri povedali, síce vadí, ale zároveň nevadí, my ideme ďalej a o 4 roky sa vidíme vo voľbách a v parlamente. Je ešte nejaká spoločenská objednávka na takéto typy strán, ako je čo aj Boris Kollár, Aliancia, Demokrati, Republika. A to ešte by sme si mohli spomenúť Mikého Dzurindu a jeho výsledok. Heger. No, to sú demokrati. Demokrati. Keď hovoríš mena, tak preto. Hej. No, úprimne povedané, okrem Aliancie nie. Aliancia je, lebo jak som povedal, to etnická strana, hej? Takže tam tá objednávka bude. Musíme rátať s tým, že pravdepodobne, ja to očakávam, vznikne aj nejaká etnická ukrajinská strana na Slovensku, ak sa bavíme o budúcich voľbách. A ak by to náhodou niekomu nenapadlo, tak niekomu to stále len napadne v pozadí toho celého a vytvorí tu. Hoci etnická ukrajinská strana, ak si niekto myslí, že za to, že majú tú ukrajinskú bikolóru, hej, že to je to isté ako dúhová vlajka, tak to je krutý omyl. To je veľmi krutý omyl. To je, ak taká strana vznikne, to bude etnická, nacionalistická strana, rozhodne nie progresivistická, ale to predbiehame. Takže okrem Aliancie nevidím požiadavku, lebo LSNS a Republika v podstate to je jeden klon, hej, teda Republika je klon LSNS. No a čo sa ako demokrati, Dzurinda to som nepochopil. Ja som za tým hľadal, teraz potom sa vrátim k demokratom.
Ja som za tým hľadal nejaký vyšší záujem. Keď ten Dzurinda došiel z toho Bruselu a už som si myslel, ako poviem pravdu, aj keď teraz to vyznie možno naivne. Ja som fakt, že jeho vyslali z Bruselu sem a chystajú si predpolie a toho Dzurindu a tak, že si ho idú chystať. No ukázalo sa, že táto moja paranoja bola ozaj len paranojou a že on je naozaj tak hlúpy. A u neho som to nečakal, že je tak hlúpy. Ale on povedal, že bežec na dlhé trate a že nekončí a že teda beží ďalej. No tak ešte hlúpejší, jak som si myslel. Čím to je, že Ficovi sa podarilo integrovať tú sociálnu demokraciu, aj keď odišla Pelého jedenáctka, pravdepodobne budú spolupracovať. A osobne si myslím, že to je len na, neviem kedy, ale na nejakom časovom osi je, že nemôžu dlhé roky... Oni sa spoja. ...vedľa seba... No, samozrejme. Boli tieto voľby, okrem toho, že sa ukázali parlamentné výsledky, bol to aj boj dvoch sociálnych demokracií, ktorá je tá, ktorá integruje... Sociálnejšia demokracia. Nie, že ktorá v budúcnosti, či ten víťaz, teda Smer, časom, po vzájomnej dohode, integruje ten Hlas a keby vyhral Hlas, takže je to naopak. Ne. Takto, to druhé neplatí. To prvé platí. Oni sa budú musieť spojiť, lebo takto, čo ich rozdeľuje, je osobná animozita tých lídrov. Hej? Ale to je na štátnickú a pro štátnu a pro národnú. Ak bereme štátny záujem, politiku málo. To je marginálne. Ako ten záujem, to musí prevážiť, on to aj preváži. A oni sa spoja. Neviem kedy, ale určite sa spoja. Spätne. Však máš x prípadov manželstvom, ktorí sa rozvedú a potom zistia, predsa len nevieme bez seba byť, tak sa z hlas oberú. Jasné. To je normálny život. A ako je možné, že pravici sa od v princípe 93. roku, tam bol ten záblesk nejakého SDKU dvakrát, nepodarilo vygenerovať takého pandanta v tej lavici, lebo však pravica ani nikdy nevyhrala voľby. Fedor, preto... Áno, si sa vrátil moc do minulosti, ale dnes, keď sa bavíme o dnešku. Lebo už neexistuje lavica a pravica. Zober si, čo urobila tá kultúrna vojna. Ona urobila nové hranice. My dnes máme nové hranice, ktoré nazvíme progresivistické na jednej strane, hranicu progresivisti, a na druhej strane hranicu, a teraz nie, že konzervatívny, lebo ak nemám meniť obsah slova konzervatívny, nemôžem ich všetkých nazvať konzervatívnych, ale tých, ktorí ten systém nechcú meniť na podobu tej frankfurtskej školy, toho kultúrneho marxizmu. To je pre mňa, v mojom ponímaní, tí normálni. Hej. Tak dobre, pre potreby tejto relácie ich nazvíme konzervatívcami. Nepresne, ale nazvíme ich konzervatívcami. A to je dnes hlavné delenie. To je dnes hlavné delenie. V USA, to je úspech dnes AFD. Čo je AFD? AFD je lavica, pravica? Ja neviem. Tradičné hodnoty, skôr je o hodnotách. Hej. No, čo je dnes CDU? Hej. Tu tieto... Samozrejme, do istej miery to ešte platí, tie delenia, ako hlavne pri vnímaní toho, tej veľkosti toho etatizmu. Tam ešte by som to... Zas na druhej strane, v istých výsekoch tej politiky, aj konzervatívne strany v istých okamihoch sú silno etatistické. Hej. Ale ak sa bavíme o tomto, tak dnes strana Smer hlavne je mixom, doslova mixom tých konzervatívnych, národných hodnot a dovolím si tvrdiť, hodnot prevzatých nevedomky zo sociálnej náuky cirkvi. To je tá solidarita napríklad s tými, ktorí chcú, ale nemôžu,
a nie s tými, ktorí môžu, ale nechcú. Ak neklamali pred voľbami, hej? Lebo aj takéto hlasy zazneli. Opakujem, ak neklamali. A samozrejme, ne všetko, čo sa pred voľbami povie, je pravda. A zase Fico je rozhodne dnes na Slovensku najlepší politik. Ale stále ostal do veľkej miery oportunistom, sa bojím. Uvidíme. Uvidíme po voľbách. Hej? Ale to, čo on dokázal zasluhou Matoviča, že to myslím, že to tam máš, ako aj zasluhou Matoviča, to je... Vieš, k tomu Dzurindovi a k týmto Hegerom a k týmto politickým mŕtvolám, oni všetci si myslia, že budú ako Churchill, ktorý by prehral tie voľby, ale on ich neprehnal kvôli tomu, že vyhral vojnu. Teda, on tam mal nejaký problém s odbormi, s poľnohospodármi a až neviem presne čo. A potom ale sa vrátil a ešte raz vyhral voľby. Hej. Ale toto nemôžu všetci. Oni nejsú Churchill. A toto sa podarilo zatiaľ Ficovi, lebo keď odišiel Pellegrini, na 99% sme všetci boli presvedčení, že je po Smere. Smer je úpadková strana, ktorá jednoducho... Mala 7-10%. 7%, áno. No. Hej. No ale jak si to vysvetľuje, že Pele odišiel, veľká rada pre Roberta Fica. Potom sa zapojilo do volieb OČTK, keď citujem Smer. Potom prišli mainstreamové médiá, ktoré boli doslova posadnuté Robertom Ficom. Potom politické mimovládky útočili. A bol to intenzívny tlak, ktorý trval niekoľko mesiacov alebo rokov. A on zrazu vyhrá voľby. Fedor, toto má veľmi veľa vstupných parametrov, práve čo si pomenoval. A ja to len tak rýchlo prebehnem, určite nie všetky. Prvá vec je to, čo tu stvárali za covidu. Ten Fico bol ten, ktorý vyzýval, nerobte to a tak ďalej. Hej, nebol to Pellegrini. Nebol to, Matovič už vôbec ne. A druhá vec, ukrajinsko-ruský konflikt. Zas to bol Fico, ktorý jasne nepomenoval agresora, aj keď povedal teda, že s tým nesúhlasí, že je to porušenie medzinárodného práva. On vždy nikdy nezabudal dodať k tomu, ale podobné ako napríklad v Iraku. Hej. Alebo to, čo sa dnes deje v Jemene. Hej. No a tretí ten vstupný parameter je určite to, že veľká časť verejnosti vnímala to, čo OČTK robia, ako akt pomsty a nejak spravodlivosti. Lebo bohužiaľ boli na to dôvody. Oni znásilnili právo, oni znásilnili zákony. Ja som sa už vtedy pýtal, my máme neviem koľko pol prokurátorov na Slovensku. To my sme museli špeciálneho prokurátora urobiť advokáta, ktorý bol v podmienke. My sme nemali dostatok prokurátorov, ktorí by boli schopní byť špeciálnym prokurátorom. A toto je, to oni podcenili, totálne podcenili tie signály, ktoré verejnosť prijímala. Aj keď bola cenzúra v tých médiách. No ale predsa ani Markiza, ani Jojka nemohli scenzurovať, že ten Lipšic je advokát v podmienke. A politik bývalý. A bývalý politik, hej. A to sa nedá scenzurovať, takže a ten lucidný človek, ktorý tú informáciu aj z tej Markizy prijal, vedel, že to není v poriadku. To nemôže, prečo? Prečo však máme toľko prokurátorov na Slovensku, možno, ja neviem, či tam sú také niečo, že kariérny prokurátor, jak je Rudolf. Sú. No, tak akože prečo práve Lipšic? No a keď si to ten lucidný aj len sledovateľ Markízy vyskladal tie nenávisné Matovičové prejavy, teraz zrazu toto, hej, zrazu je generálny prokurátor zlý. Prečo? Dovtedy generálneho prokurátora nikto nepoznal, lebo bol na prokuratúre a robil prokurátora skrátka, hej. On bol tuším na špeciálnej, Maroš Žilinka, a zrazu dojde generálny prokurátor, ktorý
ako sa zdá, rozhoduje podľa práva. A zrazu tým, ktorí sú spochybnení už len tým systémom voľby, že to je advokát, ktorý si v podmienke, plus si dá tie nenávistné prejavy Naďa, Hegera, Matoviča a ja neviem čo. Keď si to takto vyskladá, tak si povie, že kto tu je vlastne ten nedôveryhodný. Hej. Lebo Žilinka nikdy nikomu nezavdal dôvod, on vždy, keď aj napríklad komunikoval tie kauzy, on sa presne odvolával na paragraf. Ako žiadny právnik to nespochybnil, okrem teda Šeligu, ktorý sa... A Baraníka. No tak Baraníka nemá. Áno. Okrem Šeligu, ktorý sa sám zo seba zbláznil. Hej. On sa chudák sám zo seba pomiatol. To je ako vyšší stupeň narcizmu. To, čo sa odohralo v Šeligovej hlave. No, takže... A do toho všetkého príde Fico, ktorý z tohoto neúplne vykresleného komplexu udalosti v podstate vidia ako obeť. A komunikuje tak, ako chcú počuť tí, ktorí nahnali na celoplošné testovanie, ako tí, ktorí museli tie rúška nosiť napriek tomu, že vedeli, že to je nezmysel. Ako tí, ktorí nechcú vojnu, ktorí bojia sa tej vojny, ktorí chcú lacné. Ne. A on im to zrazu vypráva. A automaticky tí ľudia, to čo Matovič, lebo Matovič nevie normálne komunikovať. On je asi naozaj blázon, lebo Matovič komunikuje tak, že z neho tá pomsta, normálne mu to ide takto ušami, jak para, jak v nejakom kreslenom firme. Ja chápem Matovičovú osobnú animozitu voči ním, za ten prepad tam, čo mu to účtovníctvo brali a tak ďalej. Ako, ja mu rozumiem, ale už nerozumiem tomu, že on si tie červené okuliare, pod ktorými má navyše krvavé oči, nevie dať dole, lebo on celé tomu, čo on chcel dosiahnuť, sám najviac škodil. Týmto prístupom. No a to už nehovorím o Čurilovcoch, ktorí strhnú na trojku bratia okresný súd, lebo panicky sa potrebujú dostať k tým nahrávkám a k tomu spisu. Ja neviem, kde sú tie nahrávky. Fakt neviem, kde je ten spis, takto nahrávky sú nacistické. Ja neviem, kde je ten spis, ale ja viem, že ten spis je veľmi dobre schovaný. A naozaj neviem, kde je, ako naozaj. A keby som vedel, tak ani o tom radšej nezačnem tú tému. No, takže samozrejme, toto sa v televízii Markíza nedozvie, ale ono to tak presiahne. To Slovensko zase nie je také veľké. My nejsme USA. Hej. Tu nás v podstate my sme už pomali na úrovni, že pomali sa každý s každým poznáme, ale už keď aj ten Facebook existuje. Hej. Takže to sa šíri po sociálnych sieťach. No a obrovskú úlohu tu zohrala Alternatíva, ktorá dosť úspešne rozbíja mýtus mainstreamu. Na moje veľké potešenie, ten mainstream si to neuvedomuje. Oni si stále myslia, že oni sú tí majstri sveta, ktorí tu budú určovať. No chvála Bohu sa ukazuje, že nie sú. Tými sociálnymi sieťami, ale aj tou internetizáciou, tým ako postupuje ozaj brutálne rýchlo, zrazu sa stalo, že mainstream stratil monopol na pravdu. A aj to môjom v poslednom videu som o tom hovoril, že treba ozaj poďakovať. Treba poďakovať Infovojne, Slobodnému vysielaču, Aeroportu, ďalším. Hlavný denník. Hlavný denník, hej. Majú obrovskú sledovanosť. Hej. Aj tí nejakí youtuberi, jak bol Michalko, jak som ja. Druhá vec, že to počítadlo nám na YouTube manipulujú. Hej. Ja podľa tých prepočtov viem, že mám sledovanosť krát 2,4, to, čo ukazuje počítadlo. A v tom sú oni, musím odbočiť, to nehneva sa. Toto sú oni úplne, ale úplne šialení aktivisti, lebo ja som pozeral toho Daného Kolára, kde on to explicitne ukazoval tie videá Progresívneho Slovenska, ktoré malo sledovanosť 300, potom malo, ja neviem, 2000 a zrazu to skočilo na 300 tisíc. Ale tých komentárov stále bolo len 7. Jasné. Hej.
Ako, a já mám sledovanosť možno, ja neviem, tohto posledného videa, 65 tisíc, ale mám tam, ja neviem, 800 komentárov. Tak je to obrovský nepomer. Hej? Podľa tých komentárov je to sledovanosť okolo 200 tisíc. Ale mne to je v zásade jedno, lebo ja to nemám spoplatnené. Ja nemám z toho reklamy, nič, takže mi to je ako aký trest, ako ma chce YouTube potrestať. Ej, môžu mi to vymazať, ak mi vymazali rozhovor doktorom Terekom, ktorý hovoril o tom, ako liečiť COVID. YouTube ho vymazal a neviem koľko, ale spolahlivo to poviem s čistým svedomím, zo pár ľudských životov zmaril. Lebo keby to video nehali, prvý deň to video malo 100 tisíc videní. Keby to video nehali a pozrie si ho čo viac ľudí, čím viac ľudí, možno by sa niekto zachránil tým, čo Terek, docent Terek hovoril, ako keď máte prvé príznaky covidu, ako sa liečiť. Keďže ho títo chrapunie a zločinci odstrihli to video, vymazali, možno 100% z teórie veľkých čísel, 100% poviem, to vyplýva, že niekto kvôli tomu umrel. Hej. To len na margo toho, ono to není až taká sranda. A keď sa bavíme o týchto veciach. No takže som odbočil k tomu YouTube, ale... Ale poďme, ale poďme, vraťme sa ešte k tej kampani a k tomu Robertovi Ficovi. Ja som mal pocit, a možno sa mýlim, určoval témy kampane Robert Fico? Nie, tí hlupáci určovali. On akurát veľmi dobre na to reagoval. Áno, máš pravdu, musíme to dokončiť, som hovoril veľa. Takto. Všeobecne rozšíreným názorom je, že Fica skriesil Matovič. Je to pravda len do istej miery. A poviem prečo. No, keby bol takto. Oni s Pellegrinim, de facto Fico s Pellegrinim, žili v rovnakom prostredí s rovnakými príležitosťami. A ako kto tú príležitosť využil? Veľmi záleží od toho konkrétneho politika. Pellegrini ju využil tak, že spadol z 25% na nejakých, koľko mal vo voľbách, prosím ťa? 15. Hej. A Fico ju využil tak, že vyšvihol sa zo 7, 6, 5 na 24. 4, 23. Hej. 23. No, takže nie, áno, jedna vec je, kto im vytvoril podmienky. Podmienky im vytvoril Matovič. Ale nestačí mať vytvorené podmienky. Musíš mať aj schopnosť tie podmienky odhaliť a odvahu využiť ich. A to Pellegrini nemal. Možno mal tú schopnosť, ale nemal tú odvahu. A preto začal padať. Takže v tomto sa ukázal, ak porovnávam týchto dvoch, hej, lebo obidvaja pôvodne boli zo Smeru. Tak tu sa Fico ukázal ako o mnoho pragmatickejší a lepší politik, ako je Pellegrini. A preto ja tvrdím, že ako dnes na Slovensku je najlepší politik Fico. Aj keď ty sám určite vieš, ja som ho nikdy nemusel. Hej, naozaj. No to viem s určitosťou. Hej. Ja som konzervatívny katolík. Hej. A no, ale to je na inú debatu, to nebude teraz... A je dôležité, keď takýto líder, čo chce vyhrať voľby, lebo oni sa mu vysmievali, že najprv boli témy volie medvede, potom migranti, že ha, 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 a hranice, ha, ha, ha. A ten robe Ukrajina, zbranie, neviem ešte, aké boli témy, a dosť to tie médiá mainstreamové, ako tak, ako... zľahčovali, že ide na nejakej vlne a je to populistické. Čo je vlastne populistické a čo populistické není, lebo nie je? Keď nerobíš politickú kampaň pred voľbami, populisticky prehráš. A PSK robilo populistickú kampaň? No len PSK... Oni sa tvária, že teda nie, ale... Ja vlastne ani neviem, akú kampaň robili. Mne nič také výrazne neostalo v hlave z PSK. Ako... Budúcnosť, jedine si pamätám ja. No, nejaká budúcnosť hypotetická, teda hypotetická, lebo nie každý ju má zaručenú, my tu môžeme zajtra umrieť. Hej. A PSK, totiž takto. Popri tom všetkom, medvede, blablabla, Fico to povedal, Pellegrini to nepovedal, nepovedal to nikto.
to chceli ľudia počuť. Na riešenie problému imigrantov bohužiaľ budeme musieť použiť násilie. Ja som není za násilie. Ale ako bude to... To násilie samozrejme nebude tom, že policajti budú behať s obuškami a tlcť ich. To násilie zrejme na 99% myslel tak, že budeme ich musieť proti ich voli naložiť do vlaku a odviezť ich neviem kam. Hej? Alebo do lietadla. Medvede. No môžeš sa rehotať koľko chceš, pokiaľ nebývaš napriek tam, kde ja. A potom sa prestaneš smiať. Jasné. Lebo medvede sú dnes problém. A prevažná časť Slovenska má rurálne osídlenie, vidiecké osídlenie. Takže dnes sa problém medvede týka veľmi veľa Slovákov, ktorých nesmierne dráždí ten zelený fašizmus, ktorý svojím spôsobom aj Budaj tu presadzoval, že my na úkor človeka ideme chrániť medvede. Bohužiaľ, my tú planétu jednoducho meníme. Lebo takisto, tak jak ju mení slon, lebo, ale nebojujeme proti slonom. Lebo slon mení svoje životné prostredie tým, že alebo žirafa dočiahne vysoko, on keď sa potrebuje nadrať, slon si zlomí strom. A, hej. Takže jednoducho všetci sme, ak sa bavíme teda v tomto kontexte, bavíme sa jednom poschodí sme cicavce, má nejakým spôsobom formujeme tú planetu. Hej? A my nemôžeme teraz sa zastaviť a povedať, človek už nebude do toho zasahovať. Medvede, to je ich prirodzený biotop. Ako nech si tu robia, čo chcú. Ako to je hovadina. Je nás 8 miliard. Planéta je schopná, rímsky klub to ešte v 70. rokoch, aj keď nemusíme mať radi rímsky klub, v 70. rokoch tvrdil, a nikto to dosť teraz nevyvrátil, že je schopná uživiť 30 miliard obyvateľov. No a to sme sa nebavili ešte o nezmyselnom CO2, čo je hoax. Hej. Takže Fico presne komunikoval tie témy tak, ak je to populizmus, a je to, do istej miery je to populizmus, on presne vedel, ako to tí ľudia chcú počuť. A presne to vedel, nie, že by mu to niekto našepkával, ale presne to vedel preto, lebo aj on to chcel tak počuť. No tak to vyprával. Ak je to populizmus, no populizmus je to zjednodušovanie. Dajme tomu, že tam je 100 vstupných parametrov, ale ty to zameraš na 3-4. Hej, povedz, to je ten populizmus. Hej. Ale ty nemôžeš predsa v kampanii ľuďom teraz začať vyprávať o biotopoch, o prírodzených biotopoch, o endemitoch. No lebo ľudia sa z toho zbláznia. Jasne. A prestanú ťa počúvať. No, ale keď ti povie, ako keď ti ten politik potvrdí, áno, medveď je problém a nemá vám čo žrať ovce, alebo siapať sa na vás, keď zaparkujete, čo sa deje, alebo behať po meste, no tak potom vykašľuješ sa na prírodzený biotop a ja neviem na čo, lebo bývaš v Ružomberku a ty nechceš, keď vidieš na ulicu, aby si pri smete, ako mal medvedicu. S mladými. No lebo sa pohodíš po odstrachu. No nechceš. No nechceš, krátka, no. Nechceš. No. Lebo si homo sapiens, nejsi medveď. Ursus, alebo ja už neviem, aký Ursus. Ne. Takže on... Ja zakladám stranu, ktorá má názov Zdravý rozum a tu tí politici, ak chceli byť úspešní, mali používať zdravý rozum. A Fico to robí. Fico není žiadny socialista. Dnes, keď Fico povie, že je socialista, je to od neho do veľkej miery oportunizmus. Fico dnes je tým politikom, ktorý pozná zdravý rozum tých ľudí, tých dezolátov, alebo jak ich tá Vášariová nazvala, tých neofašistov, fašistov a tej lúzy a ja neviem čo. To teda je ako niečo škandalozné, absolútne škandalozné. No, on pozná ten ich zdravý rozum a hovorí to, čo si myslí, že tí ľudí trápi a čo chcú počuť. A toto Pellegrini nerobil. Robil to Uhrík, ale robil to vo veľmi nevýraznej a málo dynamickej forme. Lebo ozaj, ja som to, ako, to z toho sa, to treba naštudovať bližšie. On každý deň mal tlačovky. Vždy, každý deň mal tlačovky k čomukoľvek. Doslova k čomukoľvek. Hej. A ak mal tie srdcové problémy, o ktorých sa hovorí, že mal, no tak to bolo na hrane.
ale ako, to už je druhá vec, to je jeho problém zdravotný, hej, že či si trúfol, či si netrúfol, ale podal výkon, ktorý žiadnych z tých slovenských ostatných politikov nepodali taký výkon. A ako sa pozeráš na to, ja už tak dlhšie nad tým rozmýšľam, že, a to sme hovorili o delení politické scény a pravicovú, liberálnu, konzervatívnu, neoliberálnu a tak ďalej. To je taká tá politologická ako keby poučka. Ale ja som vždy na to rozmýšľal, že mne ako občanovi je v princípe jedno, ako vyriešiš zdravotníctvo. Či lavicovo, či pravicovo, či progresívne, či liberálne. Ja chcem, aby fungovalo. A je mi jedno. Nie je to aj tým, že takto začínajú ľudia uvažovať a tým sa stierajú vlastne takéto striktné delenie politickej scény na politikov, že ten je lavicový, ten je taký, ten je... Hej, hej, preto som aj spomenul z môjho uhla pohľadu veľmi dôležitú sociálnu náuku cirkvi, kde by ako aj ten liberálny a ateistický politik by si to mohol naštudovať, lebo nájde tam, si myslím, tie riešenia zdravého rozumu, ale tu nejdem teraz robiť reklamu, hej, ale to je moje osobné presvedčenie. A ako to, toto by som nazval nie v architektúre, ale takým funkcionalizmom, toto, čo ty hovoríš. Jednoducho, má to byť funkčné. A je mi jedno, je mi úplne jedno, či ten, ktorý to začne ten funkčný stroj vyrábať, či má rúžové rukavice, alebo hnedé rukavice, alebo zelené rukavice, alebo oranžové, mne to úplne jedno. Ja potrebujem, aby to išlo. Hej. A tam sa naozaj, alebo keď už si v úplne krízovej situácii, ťažko sa hrať na silného lavičiara, pravičiara, lebo väčšinou tých riešení není veľa. A musel by si znásilňovať potom aj svoj mozog, aj svoje ideové, aby si povedal, toto je lavicové riešenie, nedaj Bože, ešte marxistické, alebo ako to, dá sa to urobiť, keď si poviem na to príklad, riešenie populačnej politiky. Ale keď sme ozaj v úplnom ohrození samotnej existencie štátu, jak sme, jednak tým konfliktom, jednak tými energiami, jednak tou kultúrnou revolúciou, ktorá sem ide, ktorá sa netají tým, že chce rozbiť, doslova rozbiť rodiny, hej? Akože tú atomizovanú tú štruktúru rodin, že to chce úplne rozmetať, to je o samotné ohrozenie podstaty štátu, tak neexistujú ľavicové riešenia, pravicové, existujú len funkčné riešenia. A či ono zhodou okolností to funkčné riešenie si privlastní, že no, ale však toto je z Marxa, alebo toto je Keynes, alebo ja neviem čo, mi je v zásade absolútne jedno. To je mi úplne jedno. Preto som aj povedal, už ťažko to dnes deliť ľavicu, pravicu. Dnes fakt... Na to som narážal, no, že... Dnes sa fakt vieme deliť na neomarxistov, progresivistov a tých, čo nazývam ja, že majú zdravý rozum, alebo teda nazývam to konzervatívcov. Hej. A tamto delenie má svoje opodstatnenie. Ja na tom príklade rodiny. Ako my, ja som za silnú populačnú, propopulačnú politiku. Oni ti budú tvrdiť, že deti, každé dieťa navyše robí zbytočnú uhlíkovú stopu a takéto sprostosti. Nejdem to rozoberať, to sú také dristy, že ja sa vždy len rozčulím pri tom. Poďme ešte k tomu fenoménu Igora Matoviča a Olano. Ono to celé vyzeralo, že ten Igor pôjde do zabudnutia, že si dal vysokú latku, 7%. A zrazu tá firma otec a syn, Polák, mladší Polák, starší, to tam niekde obehli, ten východ Slovenska. Ale ja neviem, či to bolo kvôli tomu, ale štatistiky mi asi napovedajú, že aj kvôli tomu. Hlavne. Ešte aj Sulík povedal, že nechápe, kto môže voliť takého paka niekde na tlačovej konferencii hneď po voľbách. Jak to ten Igor drží? No toto už není, že jak to drží. Tu sú len dva aspekty. To vysvetlenie má dva aspekty.
Ten prvý sú Rómovia. Ako bez nich by tam sa nedostal. A to už ale nech rieši ozaj prokuratúra, lebo ja ako právnický amatér, laik, ale aj tak si to dovolím tvrdiť, mám vážne podozrenie, že bola to volebná korupcia. Ako zase, jak to zvyknem hovoriť, ja som bol mám 4-krát skúšku zo štatistiky, lebo som mal teda len 2, ale každú som urobil na druhý raz. Takže, ako vyzná sa v tej štatistike, no a nikto ma nebude presvedčať o tých nezmysloch, ktoré ma chce presvedčiť Matovič, alebo kde nahrávajú tie videá s tými cigáňmi, kde on hovorí, že to Ježiš Kristus mu namúkol a potom si ide niekde pre neexistujúcich 500 eur. To bola volebná korupcia, jak vyšitá. Nemyslím tých 500 eur, ale to údajné, musím povedať údajné zatiaľ, uplácanie tých voličov tými 5 eur, 25 alebo 29, ja neviem. Hej. Ale toto treba vyšetriť. A ak bude treba, treba áno, potom zmeniť aj výsledky volieb. A už ak by sa to prerozdielilo, to ja samozrejme neviem. No a druhý, ja som si všimol, že v istom okamihu Matovič prestal robiť kampaň na populáciu ako takú a začal robiť kampaň na takých, aký je on. A to sa najlepšie prejavilo, keď chodil s tým Ampliónom. On začal skrátka robiť kampaň pre bláznov a blbcov, ktorí takisto na Slovensku isté percento. Alebo pre výšinu tých psychopatov. Hej. A vtedy ten volič povie, toto som čakal, toto chcem, lebo je taký istý. Hej. No. A on ich týmto barnumským cirkusom ich veľmi úspešne oslovil. Toto on je geniálny. Aj s tými 500-kami, Fiat-kami no, a tak ďalej. On je v tomto geniálny, že on si povie, no dobre, tak idem oslovať takých, jak som ja, tých blbcov. Alebo nie blbcov, to nie sú to tých vyšinutých. Hej. Istým smerom. No a on to spravil. No a podarilo sa. Ale poistil si to tými cigáňmi, kde ja som hlboko presvedčený, naozaj som presvedčený, ale to je moje presvedčenie, nie právnické, ale subjektívne, že išlo tam o volebnú korupciu. Tak uvidíme, údajne to už NAKA sa niečím zaoberá, neviem presne čím a čo vlastne vyšetria. Chcem sa ťa opýtať, mňa zarozil výrok Miša Šimečku hneď po voľbách, že urobím všetko preto, aby Fico nevládol, tak nejako, ano. Možno parafrázujem. Hneď mi napadol test Fincom, keby Fico po voľbách povedal, urobím všetko preto, aby nevládol Mišo Šimečka. Čo je to všetko preto? Vieš čo, ja som to zaregistroval. Mne to absolútne nevadí. Nevadilo, hej? Ne. Keby to Fico povedal, urobím všetko, takisto to berem, áno, čakám, že urobíš všetko preto. Ale nie barikády, zákopy a samopaly. Ale stále sa bavíme o nejakých ústavných rámcoch. Hej? A keď sa bavíme stále o ústavných rámcoch, nemôže mi to vadiť, lebo idú povolebné rokovania. Idú rokovania o zostavení koalície. Tak ten politik, keď povie, urobím všetko preto, aby môj super, najväčší, úhlavný nepriateľ politický, nevládol, to je ako úplne v poriadku. Aj keby to Fico keď Fico dnes povie, robím všetko preto, Ja som také isto, vlastne toto isté povedal v opačnom garde, hoci nie som politik pred voľbami, že urobím všetko preto z mojej pozície zas, aby sa k moci nedostali progresivisti. Však s týmto aj vlastne táto relácia začala. Pokiaľ je to v rámci legislatívy, v rámci zákonnosti, v rámci ústavnosti, tak je to v poriadku. Tak je to absolútne v poriadku. Nech robíš Šimečka všetko preto. A zaiste, však sa budú... To je proces, pri ktorom sa aj vyfarbujú tí ľudia. Pri ktorom sa môže vyfarbiť KDH, pri ktorom sa môže vyfarbiť Pellegrini. Je to normálny politický proces, ktorý je sprevádzaný turbulenciami a tie turbulencie a krízové situácia nám ďalej odhalujú, kto je kto. Tak, jak nám to odhalil COVID, kto je kto. Jak nám to odhaluje ukrajinsko-ruský konflikt, tak nám to odhalí, ako ja proti tomu absolútne nič nemám. Nech to robí.
Ak sa nemýlim, si bol zakladateľ KDH. Pomáhal som zakladať. Alebo pomáhal si zakladať. A proste tvoje svetonázor je, že úplne jasný. Áno, áno. Roky, rokuce. KDH sa po 8 rokoch, tuším, ocitlo v parlamente. Ako hodnotíš teraz to správanie sa KDH, ísť progresívnym Slovenskom, neísť, alebo ísť s Ficom a spol a posledne vyzerá, že KDH pôjde do opozície. No, pozri, mňa to, jak to mám povedať, mňa to nesmierne rozúrilo. To, že povedal, že nejdu so Smerom, v poriadku. To povedal pred voľbami aj. Aj potom, to je legitimné, úplne legitimné politické rozhodnutie. Čo mňa rozúrilo, bolo to, že nedal čiarku a nepôjdem ani s progresívnym Slovenskom. Toto, že vôbec pripúšťal možnosť a hovorilo sa o nejakých červených čiarach, ktoré keď progresívne Slovensko neprekročí, tak vieme s nimi vládnuť. Toto ma ako fakt rozúrilo až skoro do nepríčetnosti. Však o to video, ktoré som nahral, hraničilo s tým, že som bol rozúrený do nepríčetnosti. Ale ja to teraz poviem pokojne, racionálne. Ako to je úplná relativizácia tých kresťanských hodnot. Hej? Absolutná relativizácia. Jednoducho, vieš, ja ti to poviem inak. Idem na dovolenku na 2 týždne, a prída sa ku mne masový vrah, alebo sériový vrah, s tým mi povie, že čo idem s tebou a slúbujem ti, 2 týždne nebudem vraždiť. Hej? Ja to extrémne príklad. Hej? A môžeš, dobre. Tak poď. Potom poď. Tak potom poď. Už samotná, keď akože som bezúhonný občan, už samotná informácia pre okolie, že ja som schopný s takýmto človekom ísť na 2 týždne na dovolenku, lebo im slúbil, že 2 týždne bude poslúchať, ma diskredituje. Tak ako akúkoľvek normálnu kresťanskú stranu, už len úvahy o tom, že by išli do koalície s politickou stranou, ktorá má liberalizáciu potratov, ktorá má adopcie detí homosexuálmi, ktorá má homosexuálne manželstva, ktorá má ako bez chemickej alebo inej kastrácie, bez všetkého zmenu pohlavia, výuku na školách, výuku, sexualizáciu malých detí a tak ďalej. Už len samotná úvaha o tom je perverzná pre kresťanského politika. Je to katastrofálny, absolútne katastrofálny signál smerom k verejnosti. My sa potom nečudujeme, že nás prestávajú brať vážne ako kresťanov, že kresťanská demokracia, kresťanská politika má tak katastrofálnu povesť, akú má, keď to posilňujeme takýmito skutkami. Keď ti Fero Mikloško povie, že ako, tak ako ktorý jej braní ako za toho staršinu tej kresťanskej politiky na Slovensku. Potom, čo si tí normálni kresťania ľudia majú myslieť? Ja už nehovorím o tom hodnotovom nastavení. Však jednoducho, keď som ako kresťan, alebo katolík, evanjelik, to je jedno. Keď som proti potratom, nemôžem ísť do koalície so stranou, ktorá má liberalizáciu potratov. Ako ne? Aj keď mi povie, že my túto tému nebudeme otvárať. Môžu sa dohodnúť, hej? A to je jedno. Jednoducho, obsah vašej strany je takýto. Tak to... Ja ti tu nadám nejakú misku a Fedor najedca, ale vyberaj si len tie one, lebo tá miska má plno jedovatých tam bobul, tak si... Hovadiny. To tak nemôže fungovať. Skrátka, to sú hranice, keď je na jednej strane pre KDH červená čiara, že Smer za žiadnych okolností, z dôvodov minulosti, korupcie a tak ďalej, a tak ďalej. Ja som fascinovaný tým oportunistickým rozmýšľaním politikov KDH, že pri PS toto neboli schopní aplikovať takisto. Pritom tie hodnotové otázky sú absolútne primárne dôležité pre tú kresťanskú politiku.
Je to rodina, je to postoj k potratom a tak ďalej a tak ďalej. Oni to zrelativizovali. Vzdelaniu a hodnotu. Oni to totálne zrelativizovali. Oni nám vlastne povedali, že za istých okolností to není dôležité, keď ako, lebo sa vieme dohodnúť. A v podstate oni ich zlegitimizovali. Oni jednoducho túto chorú ideológiu zlegitimizovali. Už len tým, že to o tom uvažovali. To je to zlo, ktoré narobilo KDH po voľbách. A mne to je jedno, či to bolo pod vplyvom Fera Mikloška alebo pod vplyvom Miriam Lexman, lebo tá je dosť probruselská, hej, manželky Majerského. Mne to je úplne jedno. Veľmi, veľmi poškodili ten potenciál, aj to meno, aké také, ja neviem ešte, aké mala, tej kresťanskej politiky. Už len úvahou, no ako ja si neviem predstaviť, že by hlavný rabín v berlínskej synagóge, ako uvažoval o spolupráci s Himmlerom. Lebo ten mu povie, že ako, spravíme spolu niečo a tam nebudem prejavovať svoj antisemitizmus. Ako, ja už neviem, čomu to mám prirovnať. My sa tu bavíme totiž o najbazálnejších otázkach našej viery. To je ochrana života napríklad. A on vôbec uvažuje o možnosti, že pôjde do koalície s niekým, ktorý to má na háku, ktorý viac chráni orlie vajce ako zárodok človeka, ktorý to má úplne na háku. Ja tomu nerozumiem. Fakt tomu to nerozumiem. To je totálne zlyhanie kresťanskej politiky. Aj keď dnes povedal Majerský, čo povedal. Povedal to neskoro. No, lepšie neskoro ako nikdy, to je druhá vec. Ale ja nechám pochopiť, ako to vôbec v tej hlave dokáže skrsnúť takéto niečo. Ja som aj na sociálnych sieťach čítal, že aj niektorí farári a hodnostári cirkvi sa voči tomu nejak ako verejne vyjadrovali, že môže to poškodiť tomu KDH takéto no, samozrejme, úvod blbý? Ja som není člen KDH, ako ja už... No, v mojich očiach už KDH bolo nevoliteľné pre mňa, hej. To nejdem vysvetľať teraz prečo. No a teraz pre mňa už je to len potvrdenie toho, že som mal pravdu. Toto, čo robia. Ako to je normálne. Fedor, nerozoberieme to ďalej. To je pominutie zmyslov. To je strata lucidnosti. Tak skočím na inú tému. Pozeral som takú televíznu debatu po voľbách, kde sa opäť vyplávala téma kvóty. Koľko žien má tá strana, koľko žien má tá strana a že či ich zaviesť alebo nezaviesť. A zarazila ma politička progresívneho Slovenska, ktorá povedala, že my máme 50% mužov a 50% žien. Ako to môže? To som sa chcel opýtať. Že... Ako to môže povedať? My máme 55... Ja ani neviem, ako by som to povedal politicky korektne, lebo... Muže... Však to je popretie časti programu. Ona mala povedať, my máme 50% ľudí, ktorí sa cítia byť mužmi, tak to mala povedať. A 50%, aha, ktorí sa cítia byť ženami. To by bolo dobré. Lebo ma zaujalo, že v tejto debate, kde oni sedia, je vlastne téma muž a žena. Čo oni... To je prekonané pre nich. Pre nich prekonané tejto kategórie. No. Tejto. Tak to len tak na odľahčenie. A na záver. Vyzerá to tak, po rozhodnutí KDH a tak ďalej, že tu vznikne nejaká koalícia, Smer, Hlas, SNS. O tých funkciách nevieme, či bude Pellegrini premiérom, alebo predsedom parlamentu, alebo naopak. Ale čo by si tak povedal ľuďom a našim sledovateľom, že jedni to vykreslili ako obrovské riziko a to najhoršie, čo tu mohlo vzniknúť. Iní hovoria tak zdržanlivejšie, uvidíme, nech sa vyfarbia. Je to vážne nejaké, hrozí tu nejaké nebezpečenstvo pre Slovensko, pre jeho reputáciu v zahraničí? No, tak toto ne, určite tú reputáciu. Počkajme si, 15. oktobra sú voľby v Poľsku
aký bude mať Polsko reputáciu, alebo ako má... Za ako dopadnú? Tak PiS by malo vyhrať, no, ako údajne tesne. Ale... No, aj Smer mal tesne vyhrať. Hej. Dobre, no, ale... Mimo mojich prieskumov, kde mal vždy minimálne 5 až 7% náskok voči ostatným. No... Kde by nám to mohlo poškodiť? Akože nejaký šialenie zo socialistické platformy napíše Ficovi no a napíše ako čo. Ale Fiala a títo Češi mu nezagratulovali. Nezagratulovali. Pavel povedal, že... A čo? No však nič, pre mňa je to úplne jedno. Orbán mu gratuloval, pokiaľ viem. Hej. Babiš, Klaus mu gratuloval, pokiaľ viem. Aj Babiš, hej. Aj, takže, jak som ti povedal, Fedor, ako sa nám to triedi. Vieme, who is who, kto je kto. Ako to je dobré. A ja čoho sa ja mám bať? Že niekto zavolá do Gazpromu, poďme si dohodnúť plyn? No ja to čakám, ja sa nebolím toho. Takže ide o to, kto sa na to pozerá. A nakoniec aj ten, ktorý sa toho bojí, keď mu od nového roku vystrelia ceny plynu, celý elektriny, možno sa prestane bať. Možno bude chcieť, aby do toho Gazpromu volali. Hej? A čo sa mám bať? Aby sme nedávali zbrane na Ukrajinu? Takisto to čakám. Ani muníciu. Ako Fico to hovorí, že jasné. Treba to premeniť na drobné. Teraz si ako... Ja som mal obavu, že keď tu budú progresivisti, reálne sme mohli byť zaťahnutí do vojny. Neviem, ako sa táto vojna bude vyvíjať. Či naozaj príde na Alianciu ochotných a v prípade progresivistické vlády na Slovensku ti garantujem, že by sme tam išli na tú Ukrajinu. Že by sme tam to vojsko poslali. To je jedno, či len ženy, ne. To je úplne jedno. Stali by sme sa priamým účastníkom konfliktu. A to bolo pre mňa absolútne najdôležitejšie v posledných dňoch, aby sa to nestalo. Preto som aj hovoril, že ako urobím všetko preto, aby nevládli títo progresivisti. A to nebolo z ideologickej nenávisti. Ja som mal pragmatické dôvody na to, to je jeden z nich. Ja som chcel záruku, že tu bude vládnuť vláda, ktorá povie, nie, my z Alianciou ochotných nepôjdeme na Ukrajinu. Lebo Ukrajina dnes má 20 miliónov obyvateľov, dnes mala 38, dnes má 20, a pomaly tam fakt nebude mať už to bojovať. Ona je personálne vyčerpaná. Ale čo je najhoršie, tam stále umierajú ľudia. Títo kreténi v tom mainstreame, tí klepálkovia do klavesnic, oni nevedia, čo to je umreť. No teraz si ja mám dvoch dospelých synov, ako vychováš to od malička, je to, prebaluješ to posraté a ja neviem čo, pipleš a teraz ti to odíde bojovať, lebo Biden, alebo Johnson, lebo tu sú dve geopolitické záujmy a toto, a tebe tam umre decko, alebo ti tam umrú dve deti. Tí ľudia sú šialení, ktorí o tom hovoria. Ktorí ho netreba dávať ďalej, musíme Rusov poraziť. A v tom má Fico pravdu. Ja som povedal ten príklad. Na Korejskom poloostrove je stále prímerie od tej korejskej vojny. To sú 50. roky minulého storočia. Ale sa tam nezabíja. Nevraždí sa tam. To je dôležité. Zmrazený konflikt. Áno, a tam stále platí kvázi vojnový stav medzi nimi. Ale je tam prímerie. Hej? A o to ide, aby neumierali ľudia pre Boha. Lebo smrť není len to, že zanikne tvoje vedomie a presunie sa niekam inám. O tom sa môžeme inde baviť a inokedy. Ale tá smrť je... To není, že stratil som život, idem odznovu. To není počítačová hra. Mne sa veľmi ľahko narába s ľudskými životmi, keby som teraz hovoril, a tí jemenskí, oni nech bojujú ďalej proti Saudskej Arábii, alebo tam a tam. Vždy je za tým, za mojim militarizmom, za mojou bojachtivosťou. Vždy to stojí niekoho život. Vždy nejaká rodina stratí otca, stratí brata, stratí syna. To je hrozné. To je absolútne, to by malo byť trestné, toto vojnové štvanie, ktoré je aj v našich médiách. A tomto musím dať Ficovi na 100% za pravdu. Na 100%. Z môjho uhla pohľadu, z mojej viery je hriech tam posielať zbrane. Keď viem, že to nemôžu vyhrať za žiadnych okolností. Je to len umalé predĺžovanie toho konfliktu.
Jednoducho ty Ukrajinci to nevědí. A naše média klamu o 106, keď oni napíšu, že jak Ukrajinci postupili o 3 kilometre a jaký úspech dosiahli, ale potom, keď si pozrieš, keď si naozaj pozrieš aj tie americké médiá dokonca, tak zistíš, že samotný CIA dalo Bidenovi správu, že vojna na Ukrajine je prehratá. Povedal to niekto o tom, aspoň slovo? Na Slovensku sa to dozvedel niekto, že CIA dala v lete takúto správu? No určite nie, to by nás vypli. Ale však, ale americké médiá to zverejnili. Aj, aj. Dokonca aj Washington Post to zverejnil. Ktorý je proliberálny, neomarxistický, ak to Američania hovoria. A oni, a my sme pápežskejší od pápeža, my tu klameme tých ľudí. Tí ľudia si naozaj myslia, že tí Ukrajinci majú šancu vyhrať. Rusi majú 330 tisíc dobrovoľníkov nachystaných. Dobrovoľníkov podotýka. Čo sa stane, keď to vtrhne na tú Ukrajinu? Hm. A budú zase zomierať. Ďalší budú zomierať. A budú zomierať. Kým sa ten moloch, ktorého Goja tak krásne namaloval, kým sa nenažere tých mŕtvol, nebude mu to brucho praskať. A potom, keď to vyvráti, potom bude koniec. A bude to o ďalších 10 tisíc mŕtvych viac. Ukrajinci majú už dnes 400 tisíc straty. Dokedy sa tam majú zabíjať? Ja neodbajujem Rusov. V žiadnom prípade. Nikdy nebude zo mňa už rusofil. Som starý na to. Ale dokedy sa tam majú zabíjať, dokedy má ten človek dostať gulku do hlavy a je po ňom, dokedy ho má oplakávať celá rodina, kedy sa ten moloch nažere z toho obrazu Goju? Kedy už bude nažratý? To dokedy chceme čakať? Lebo nás sa to tu ľahko kalkuluje, lebo nejde o životy našich detí zatiaľ. Sa zbláznili? Naozaj aj v tých médiách sa zbláznili? Toto nie sú zločiny mediálne, čo robia? No sú. Ja... A preto mi absolútne je jedno, čo si o nás budú myslieť zahraničí. Ale je im to absolútne jedno. Akurát im viem povedať, choďte do pekla s vašim hazardovaním ľudských životov. Musia rokovať. Nikdy nedostanú Krym. To s tým, jednoducho ten Krym nikdy nedostanú. Lebo ten Chruščov ho z rozmaru daroval Ukrajine. Z rozmaru. Ja viem, že tá história je dlhšia. Ja to viem. Ale za Sovietského zväzu to urobil z rozmaru. On chcel urobiť dobre tomu ukrajinskému UVKS. UV. Lebo sám bol Ukrajinec. Darujem Krym. To bolo letovisko. No, darujem Krym. Aj tak to je jedno. Lebo tu boli formálne hranice medzi zväzovými republikami. Hej. Tak uvidíme. Ešte posledná otázka. Skončili parlamentné voľby a keď odrátam Vianoce, máme tu prezidentské voľby. Máme jediného kandidáta, o ktorom niečo vieme, a to je Ivan Korčok. Ostatný je tam Jano Kubiš, ale ten ešte nezbieral podpisy. Myslíš si po tomto výsledku sociálnej demokracie, mali by postaviť a majú na to, aby postavili relevantného kandidáta voči progresívnemu Korčokovi. Napríklad Korčokovi, hej? No, ja mám obavu, že tí Slováci nejsú tak vyzreli, ako si po týchto voľbách myslíme. Lebo ten Korčok pekne rozpráva, však on je diplomát a toto. A na to Slováci počúvajú tak prvoplánovo. Ale keby sa dokázali zhodnúť naozaj, ako tie Hlas a Smer, a bol by to relevantný, musí to byť fakt relevantný kandidát. A známy po celom Slovensku. Nej známy, ale tak zase takto Čaputová nebola známa. Stalo to zo pár miliónov a bola známa, hej. Ale... Viem si predstaviť, že by sa to dalo, ako však nedá sa, neexistuje. Hej. Len tam je otázka tej politické zhody a výber toho ozaj... No a veľa peňazí. A upratané médiá. Lebo keď médiá budú proti tých kandidátov, upratané médiá neznamená pro Hlas, pro Fico, pro SNS. Upratané médiá znamená objektívne médiá, ktoré objektívne informujú, vyvážene informujú. A ne to, čo vidíme teraz. Však to je, ako ja dnes byť redaktorom niektorej z tých televízií, tak ja sa hanbím. Ja by som odišiel už dávno, hej, to je druhá vec. Ale ja by sa hanbil.
Fakt by som sa hanbil za to. To, čo tie médiá predvádzajú, jak neinformujú, jak zatlkajú informácie, aj o úmrtiach na očkovanie a tak ďalej. To je tu, to s týmto uzavrieme asi už, lebo nechcem to naťahovať. Ale tu vidím, preto som povedal, nemajú 100 dní, ako kvôli ekonomike sa hlavne, ale ani na toto nemajú 100 dní. Tá vláda musí tie médiá a mimovládky okamžite upratať. To predsa není možné, aby nám tu robili politiku pre Boha. Však ich nikto nevolil. A že súkromné médium, ale však vysiela na frekvenciách, ktoré sú majetkom štátu, celého národa. A ja nechcem, aby mi tu oblbovali LGBT propagandou a ja neviem čím. Ja nechcem, aby tu oblbovali. Ja nechcem, aby tu klamali o rusko-ukrajinskej vojne. Dávali len jedny informácie, ktoré zbytočne dávajú ružové okuliare. Úplne zbytočne. Takže nevidíš to tak čierne, že musíme mať zase progresívneho prezidenta, ak by sa dohodli, ak by došlo nejakým politickým nemusíme mať. A dal by sa tam nejaký relevantný kandidát. Nemusíme mať, len mám obavu, že budeme mať. Budeme mať. Hovorí politický komentátor Jan Baránek. Ďakujem, že si prijal naše pozvanie a na vás sa teším v ďalšej relácii bez cenzúry. Ďakujem ešte. Ďakujem všetkým aj tebe.